Sekt QE Brut, ročník 2013. QE preto, lebo pozostáva z dvoch odrôd. A v našom prípade je to Pinot Noir, ktorý tu tvorí 70% zložky a 30% je Chardonnay. Pinot Noir je naozaj odroda, ktorá je veľmi vhodná na výrobu šumivých vín. Hlavne preto, lebo prináša určitú noblesu a takúto krémovosť, takú eleganciu. Ale aj aromatický profil. Chardonnay dáva vyšší obsah kyselín, takú pevnosť a zároveň ovocný charakter. Sek bol robený metodou šampán, čiže tradicionálne metóde. To znamená, že víno kvasilo a zrelo vo fľaši. Farba je adekvátna tomu, že sa nachádza vo víne Pinot Noir, čiže jemne taký náznik pinku alebo okrový otien. Chuť krásne ovocná, dlhá, jemné perlenie, jednoducho sek na každodenné popíjanie. Naozaj si myslím, že sek už dávno nie je víno, ktoré treba popíjať len pri rôznych oslavách alebo nejakých zvláštnych príležitostiach. Naozaj je to výborný partner ako aperitív, alebo naozaj v takom dobrom, keď je teplo, alebo krásny slnečný deň, myslím si, že pohár sektu vždy dobre padne. Na zdravie.